Ahojte. Dnes si povieme, ako sa ochrániť pred dažďom. Začneme najlacnejšou možnosťou. To sú tieto jednorazové ponča. Tie viete mať pri sebe vo vrecku, alebo v aute, alebo v batožine. Viete ich použiť kedykoľvek. Toto je taktiež pončo vinilové, ktoré vám vydrží viackrát, ak ho niekde nezatrhnete. Toto je prší plášť, siaha zhruba po kolena, zapína sa na patentky, má kapucňu a rukavy. Toto sú nepremokavé komplety, to znamená vrchný diel a spodný diel. Nohavice môžete, nemusíte použiť, je to výborné napríklad v mokrej tráve. Vrchný diel sa zapína na zips, kapucňa je ukrytá v golieri, maskovacie prevedenie alebo olivové prevedenie. Toto je armádny originál, je to trojlaminát, v podstate Gore-Tex. Je to vynikajúci materiál, pretože nie len, že zvonku nezmoknete, ale je to aj priedyšné, čiže odvádza pary, keď sa človek potí. Takisto vrchný diel zapínaný zipsom, kapucňa ukrytá v golieri, spodný diel s gumou v páse a gumovými manžetami na spodku. Poslednou celkom sofistikovanou možnosťou sú tieto ponča od Helicontexu alebo od MFHčka. Je to vlastne produkt 2 v 1, aj to pončo. Čo to znamená? V daždi to viete použiť ako pončo, to znamená ochrání vás to pred dažďom, alebo to viete v teréne použiť ako núdzovú pláštenku. Výhodou týchto ponč je vlastne to, že sa dajú spájať. Majú po obvode patentky na dvoch stranách a keď máte dve ponča rovnakej značky, tak viete ich spojiť dokopy a vznikne vám ozaj slušne veľká plaštenka, slušne veľký tarp na núdzový prístrešok. Toľko k týmto plaštenkám. Ak sa vám video páčilo, dajte nám odber alebo like. Tešíme sa na vaše komentáre. Majte sa pekne a nezmoknite.